Žijeme vo svete, ktorý sa veľmi rýchlo mení. S pokrokom v oblasti technológie sa stretávame takmer na každom kroku. Aj v ekonomickej oblasti dochádza k prudkým pohybom, striedaniu hospodárskeho rastu a úpadku. Na jednej strane rastie počet obyvateľov, na druhej strane sa takmer v každom televíznom spravodajstve objavujú zábery z oblastí postihnutých vojnovými konfliktmi. Človek by rád vedel, čo prinesie budúcnosť a či vôbec môže s nejakým zajtrajškom počítať. Biblia hovorí, že raz príde koniec. Nie je to až taká zlá správa, ako sa na prvý pohľad zdá. Je v nej ukrytá aj nádej. Spoločnosťou hýbu dve hlavné sily – politika a ekonomika. Netýka sa to len nášho bezprostredného okolia. Politika a ekonomika hýbu celým svetom. Napríklad len nepatrná zmena na burze na Wall Street má vplyv na vývoj ekonomiky na celom svete. Ďaleko siahly význam môže mať uskutočňované zjednotenie Európy. Ak skutočne vznikne Federácia európskych národov, potom to nebude len prelomová historická udalosť, ale udalosť, ktorá ovplyvní celý svet. Toto je hlavné sídlo Európskej únie, odkiaľ vychádzajú snahy o zjednotenie Európy a vytvorenie Federácie európskych štátov. Európska únia bola založená v novembri roku 1993 v holandskom meste Maastricht. Pokusov zjednotiť Európu bolo už viac. Boli motivované túžbou zabezpečiť na tomto kontinente trvalý mier. Dnes v týchto snahách pokračuje aj Európska únia. Maastrichtská dohoda vytvorila tri základné piliere novej Európy. Jednotná mena, spoločná zahraničná a bezpečnostná politika, jednotná legislatíva a vnútorná politika. Členské štáty Európskej únie považujú za nevyhnutné, aby sa ich spoločenstvo otvorilo aj štátom strednej a východnej Európy. Vďaka vytrvalému úsiliu Európskej únie a Rady Európy nádeje na zjednotenie rastú. Na podiv nie je to nič nové. Tieto snahy tu boli takmer odjakživa. Milióny ľudí pre túto myšlienku bojovali a umierali. Obetovali celý svoj majetok, aby dosiahli zjednotenie. Otázkou však zostáva, do akej miery možno zjednotenie uskutočniť. Plánované zjednotenie Európy tvorí spolu s pádom komunizmu jednu z najväčších politických zmien, ktoré 20. storočie prinieslo. Pokiaľ ide o zjednotenie Európy, bol jeho výsledok už dávno predpovedaný. Povedali sme si už, že predpovede židovského proroka Daniela, ktorý žil pred takmer 2500 rokov, stavajú Nostradama a jemu podobných predpovedačov budúcnosti do pozície obyčajných amatérov. Ako však mohol židovský otrok zavlečený do Babylona predpovedať niečo o významných zmenách v 20. storočí? Môže byť biblická kniha, ktorá nesie Danielovo meno, vierohodná? Bola skutočne napísaná okolo roku 600 pred Kristom? Alebo je to len šikovne vyrobená napodobenina? Približne polovica knihy proroka Daniela je napísaná v aramejčine. Niektorí bádatelia tvrdia, že tento druh aramejčiny sa v 6. storočí pred Kristom nepoužíval, preto kniha nemohla byť napísaná v tomto storočí. Vraj vznikla až v 2. storočí pred Kristom, práve pre jazyk, ktorý je v nej použitý. Tento názor zastáva celý rad učencov. No dnes už o aramejčine vieme viac, preto je dokázateľné, že jazyk knihy Daniel mohol použiť aj autor žijúci v 6. storočí pred Kristom. Predpokladá sa, že kniha Daniel bola napísaná v Babylone. V roku 612 pred Kristom napadol babylonský kráľ Nabopolassar Asýriu. Zničil mesto Ninive, porazil Egypt a založil novú babylonskú ríšu. Armáde vtedy velil mladý korunný princ Nebukadnecar. Pri svojom ťažení na západ a na juh, pri ktorom sa mu podarilo dobiť Sýriu a Palestínu, sa dozvedel, že jeho otec zomrel. Spolu so svojou armádou a zajatcami tiahol späť cez arabskú púšť, aby mohol byť korunovaný za kráľa. V roku 605 pred Kristom zaútočil Nebukadnecar na Jeruzalém. Zajal tisíce Židov a odvliekol ich do Babylona, asi 2000 kilometrov smerom na východ. Medzi nimi bol aj Daniel. Zachovala sa nám tzv. Babylonská kronika. Sú v nej záznamy o Nebukadnecarových výbojoch smerom na západ. Bolo ich niekoľko. Prvú výpravu podnikol babylonský kráľ v roku 605 pred Kristom.
ale vtedy ešte veľa nezískal, pretože, ako sme si už povedali, zomrel jeho otec a on sa musel vrátiť späť, aby sa mohol stať právoplatným vládcom. V tom roku sa však vrátil a tak sa zrejme prvýkrát objavil v Jeruzaleme. Vtedy boli Daniel a jeho priatelia odvedení do Babylona. Nebúkadnecár vo svojich vojenských výpravách pokračoval aj v roku 597 a 596 pred Kristom. Záznamami z tejto doby sa kronika končí. Nemáme v nej záznam o zničení Jeruzalema v roku 587 pred Kristom. Jediným svedectvom je biblická správa. Daniel sa stal v Babylone otrokom, ale čoskoro bol povýšený a začal pracovať ako úradník v štátnej správe. Nakoniec sa stal kráľovým osobným poradcom. Zvláštnou zhodou okolností si Daniel napokon vyslúžil ešte väčšiu kráľovú pozornosť. V druhom roku kráľovania Nebúkadnecara, Nebúkadnecar mal sny. Jeho duch bol tým znepokojený a spánok sa mu pretrhol. Vtedy kráľ prikázal zavolať čarodejníkov, veštcov, zaklínačov a chaldejcov, aby oznámili kráľovi jeho sny. Tí prišli a postavili sa pred kráľa. Kráľ im povedal, mal som sen a môj duch sa znepokojil túžbou poznať sen. Dvorní astrológovia každé ráno hlásili panovníkovi ešte v jeho spálni, čo ho v nastávajúcom dni čaká. Tento raz však nevedeli kráľovi poradiť. Lenže kráľ chcel, aby mu astrológovia bez vykrúcania povedali, čo sa mu v noci snívalo a čo sen znamenal. Samozrejme, bolo to nad ich sily. Nakoniec dal Nabúkadnecar príkaz, aby boli všetci jeho hvezdári a učenci popravení. Daniel, ktorý takisto patril medzi kráľových radcov, požiadal kráľa, aby mu poskytol viac času. Vedel, že sám problém nevyrieši. Potom Daniel odišiel domov a oznámil vec svojim druhom, Chananiovi, Míšaelovi a Azariovi, aby vyprosili od Boha nebies milosrdenstvo pre toto tajomstvo, aby tak Daniel a jeho druhovia nezahynuli s ostatnými babylonskými mudrcami. Daniel sa obrátil na Boha, pretože si bol istý, že on problém panovníkovho sna vyrieši. Ešte v tú noc Boh zjavil Danielovi nielen kráľov sen, ale aj jeho výklad. Len čo Daniel ráno vstal, ponáhľal sa ku kráľovi a povedal mu výklad sna. Kráľu je Boh v nebesiach, ktorý odhaľuje tajomstvá. Začal Daniel a opísal všetko, čo videl vo videní. Kráľ si pri Danielovom výklade spomenul na svoj sen. Videl sochu vytvorenú z rôznych kovov. Hlava tej sochy bola z jemného zlata. Jej prsia a ramená boli zo striebra, jej brucho a bedrá z bronzu. Jej stehná boli zo železa. Jej nohy boli čiastočne zo železa, čiastočne z hliny. Daniel vysvetlil kráľovi, že sen mu odhaľuje budúcnosť. Ako každý panovník, aj Nebukadnecar chcel zaistiť svojej ríši večnú slávu a rozkvet. Prial si, aby jeho nasledovníci vládli Babylonu na veky. Mal veľkú radosť, keď mu Daniel oznámil, že hlavou zo zlata je on sám. Ty si tá zlatá hlava. Archeologické nálezy ukazujú, že babylonské umenie môže konkurovať umeniu starovekého Egypta. Babylonská ríša sa rozprestierala cez Palestínu, Arméniu až do Arábie. Samotné hlavné mesto babylonskej ríše bolo prekrásne. Dnes vieme, že babylonské hradby boli 27 kilometrov dlhé a také široké, že po nich mohli jazdiť povozy. Hradbami bolo možné prejsť prekrásnou Ištarinou bránou s glazúrovanými tehlami a reliéfmi bájnych zvierat. Touto bránou prechádzal kráľ, keď sa vybral do chrámu. V Babylone bolo asi 50 chrámov, paláce a parky, medzi ktorými svojou dômyselnosťou vynikali vysuté tzv. Semiramidine záhrady. Stála tu aj veľká chrámová veža. Sláva mesta sa vtedy šírila do celého vtedajšieho civilizovaného sveta a sťahovali sa doň ľudia zo všetkých strán. Áno, kráľ bol veľmi sklamaný, keď sa dozvedel, že jeho kráľovstvo nepotrvá večne. Kto vie, či ho v nasledujúcom týždni neťažili nočné mory. Po tebe vznikne nové kráľovstvo, chatrnejšie ako tvoje.
Nebukadnecarovi príliš nepomohla ani útecha, že kráľovstvo, ktoré príde po ňom, bude slabšie ako jeho. V tom období neznela táto predpoveď veľmi vierohodne, veď Babylonská ríša mala pred sebou ešte pár rokov vrcholnej slávy. Archeologické vykopávky dokazujú, ako bol dobitý Babylon. Nenašlo sa nič, čo by dosvedčovalo, že mesto bolo zničené požiarom alebo inou katastrofou. Herodotos a ďalší starovekí historici sa vo svojich záznamoch zmieňujú o tom, že perskí vojaci odviedli vedľajším korytom časť Eufratu, takže hladina rieky klesla a oni sa mohli bez problémov dostať do mesta. Táto verzia je veľmi pravdepodobná, pretože sa nenašli žiadne dôkazy o násilnom zničení mesta. Keď sa do mesta nasťahoval Kýros, žiaden z významných palácov nebol zničený, pretože ich perský kráľ sám obýval. Proroctvo sa potvrdilo. Po babylonskej ríši prevzalo vládu Mécko-Persko. V Nebukadnecarovom sne ho symbolizovala strieborná hruď a ramená sochy. Medoperžania ovládli 127 provincií. Hlavné mesto Persepolis postavil kráľ Darius uprostred púšte. Do jeho paláca sa vchádzalo po veľkolepom schodisku. Na vrchu bola plošina, na ktorej stál palác. Vchod strážili 15 metrov vysoké sochy okrídlených býkov. Palác, stojaci na vyvýšenej náhornej plošine, bol pokladnicou starovekej Perzie, ktorá bola kráľovstvom striebra. Je zaujímavé, že ako platidlo sa používal ten istý kov, striebro, ktorý kráľovstvo symbolizoval na soche Nebukadnecarovho sna. Mécko-Persko nikdy nemalo takú veľkú moc ako Babylonská ríša. Ani toto kráľovstvo netrvalo večne. A ďalšie, tretie kráľovstvo, bronzové, ktoré bude panovať nad celou zemou. Dejiny ukázali, že i táto predpoveď sa naplnila. Vojenské výpravy Alexandra Veľkého viedli k vytvoreniu gréckého impéria, ktoré pokrývalo celý vtedajší známy svet. Alexander bol skvelý vojvodca a vo všetkých bitkách víťazil. O tom, že bol statočným vojakom, svedčí i jedna historka. Keď sa jeho vojakom nedarilo vyšplhať po rebríku na vrchol hradeb obliehaného mesta, začal byť netrpezlivý a sám išiel po rebríku ako prvý. Pokrikoval na svojich mužov: "Poďme, pohnite sa!" Zoskočil dole a dostal sa až k akejsi budove, kde ho obklúčili nepriateľskí vojaci. Začal sa neľútostný boj. Alexander statočne vzdoroval presile. Bol však nakoniec zranený a už sa zdalo, že podľahne. Keď jeho vojaci zistili, že ich veliteľ nie je medzi nimi, začali v húfoch preliezať hradby. Mesto bolo obsadené neuveriteľne rýchlo a Alexander bol zachránený. Alexander sa stal i egyptským vládcom a zdedil zjednotenú grécku ríšu, do ktorej patrili aj Atény, kultúrna a duchovná kolíska Grékov. Na Akropole v centre mesta stáli hlavné chrámy. Jedným z nich bol aj Parthenón. Stavitelia múdro využili optický klam, aby dosiahli ešte mocnejší účinok na diváka. Ďalej tu bol chrám Palas Atény, bohyne vojny a ochrankyne mesta. Pod Akropolou sa nachádzala mestská časť nazývaná Agora, hlavné stredisko obchodu. Ďalším významným mestským štátom bol Korint, ktorý sa nachádzal na úzkom pruhu zeme spájajúcom Peloponésky polostrov s pevninou. V týchto miestach obchodníci vykladali tovar z lodí a prepravovali ho po pevnine, aby sa vyhli nebezpečnej plavbe okolo poloostrova. Vtedajším bohoslužobným miestom v meste bol Apolónov chrám, zasvetený bohu slnka Apolónovi. Smerom na sever by ste našli mesto Tesaloniky. Práve tu Alexander zhromaždil veľkú armádu proti Peržanom. Počas dlhého vojenského ťaženia ho sprevádzali aj filozofi, zemepisci, vedci a diplomati. Pri rieke Granikos už Alexandrovú armádu netrpezlivo očakával perský kráľ Darius III. V nasledujúcej bitke boli Peržania dobre vyzbrojenými Alexandrovými vojakmi porazení. Alexander zomrel v pomerne mladom veku. Mal približne 30 rokov. Zanechal po sebe rozsiahlu ríšu, ktorá obopínala celé Stredomorie a siahala až po Indiu. Alexander zomrel náhle. Pretože nemal dedičov, štyria generáli,
ktorí boli jeho vernými druhmi v zbrani, sa dohodli, že si jeho ríšu rozdelia medzi sebou. Ani tu sa však Nebúkadnecarov sen nekončí. Daniel predpovedal ešte jednu celosvetovú ríšu. Štvrté kráľovstvo bude mocné ako železo, lebo ako železo drví a rozomieľa všetko. Ako železo všetko láme. Prvé z veľkých kráľovstiev dobili Rimania roku 168 pred Kristom v bitke pri Pidne. O 140 rokov neskôr už celý vtedajší známy svet patril pod nadvládu rímskeho impéria. Ríša bola rozsiahlejšia ako všetky ostatné panstvá pred ňou. Tiahla sa od Hadriánovho múru na hraniciach Škótska, cez Európu, Severnú Afriku a celé Stredomorie až k Ázii, cez Palestínu, Egypt až k Ukrajinám východu. Ríša trvala viac ako všetky predchádzajúce, až do roku 476 po Kristovi. Všetky cesty viedli do Ríma. Už od dôb panovania Julia Cézara bolo strediskom Ríma fórum, kde sa nachádzal Saturnov chrám a senát. Cez fórum viedla posvetná cesta, po ktorej prechádzali v bohato vyzdobených vozoch generáli a neskôr aj cisári na záver svojich víťazných ťažení. Nad fórom sa týči palatinský pahorok. Na ňom sa rozprestierali najkrajšie domy rímskych patríciov a neskôr i cisárov. Za vlády cisára Augusta sa v Betleheme narodil Ježiš. Cisár Tiberius, ktorý vládol po Augustovi, vymenoval Ponského Piláta za správcu Jeruzalema práve v čase Ježišovej smrti. Na jednom konci fóra sa nachádza Titov víťazný oblúk, ktorý bol postavený na pamiatku jeho víťazstva nad Jeruzalemom v roku 70 po Kristovi. Na ňom je možné vidieť reliéf znázorňujúci triumfálne nesenie sedemramenného svietnika ulicami Ríma. Hneď vedľa oblúka sa nachádza Koloseum. Na stavbe tohto veľkého amfiteátra sa vraj podieľali aj židovskí otroci z Jeruzalema. Amfiteáter mal kapacitu asi 80 000 divákov. Ľudia sa chodili pozerať na gladiátorské zápasy a zabíjanie divokej zvery. V Koloseu prebiehali aj hromadné popravy kresťanov. Na mieste zvanom Circus Maximus boli kresťania pripútaní k kolom, zabalení do dechtového plátna a potom zapálení ako pochodne. Osvecovali cestu, po ktorej sa prechádzal Nero vo svojom kočiari. Kresťania budovali v podzemí dlhé chodby, kde pochovávali svojich mŕtvych. Tieto pohrebiská, nazývané katakomby, sú dlhé asi 1000 kilometrov. Rímsku ríšu charakterizovalo železo, teda najtvrdší kov svojej doby. Na rozdiel od ostatných impérií nezanikla rímska ríša tým, že by ju zničila iná ríša. Rozdrobila sa na desiatky menších či väčších krajín. A že si videl nohy a prsty čiastočne z hrnčiarskej hliny a čiastočne zo železa, to znamená, že kráľovstvo bude rozdelené. Bude v ňom niečo z tvrdosti železa, tak ako si videl železo zmiešané s jílovitou hlinou. A že prsty na nohách boli čiastočne zo železa a čiastočne z hliny, to znamená, že kráľovstvo bude čiastočne mocné a čiastočne krehké. Po nohách zo železa už nenastúpi piata vládnuca sila, ale nastane rozdelenie. Ako sa železo nikdy dokonale nezmieša s hlinou, tak ani Rím nemôže zostať jednotný. Otázka je, ako sa vôbec mohla imperiálna moc Ríma rozpadnúť. Vedci sa v názore na dôvod rozpadu rímskej ríše rozchádzajú. Pravdou zostáva, že posledné dni ríše sprevádzal morálny rozklad a strata motivácie na udržanie takého obrovského impéria. Okrem toho vnútorne oslabená ríša trpela aj nájazdmi barbarských kmeňov. Nakoniec sa rozpadla na niekoľko menších celkov a neskôr národných štátov. 10 nových kmeňov pokrylo Európu, ako to predpovedala Biblia. Až dodnes zostávajú národy oddelené napriek tomu, že sa nachádzajú v blízkom susedstve, podobne ako prsty na nohách. Prsty sochy Nebúkadnecarovho sna by teda mohli predstavovať rozdelené európske národy. Rímske impérium bolo rozdelené niekedy v rokoch 351 až 476 po Kristovi vďaka spomínaným nájazdom barbarských kmeňov.
A keďže si videl železo zmiešané s jílovitou hlinou, to znamená, že sa manželským zväzkom pomiešajú jeden s druhým, ale nebudú dovedna držať, ako sa železo nezmieša s hlinou. Po páde Rímskeho impéria sa objavila ďalšia moc, ktorá využila pád niekoľkých vlád. Objavuje sa prvý z 10 pokusov o zjednotenie východu a západu. Tento raz zo strachu pred nájazdmi barbarov. Iniciátorom tohto pokusu o zjednotenie bol Justinián, ktorý pritiahol z Konstantinopolu. Ani toto zjednotenie však netrvalo dlho. Potom prichádza na rad Karol V, ktorý sa takisto usiluje o zjednotenie Európy a dostávame sa k Napoleónovi. Napoleón dosiahol v úsilí o jednotnú Európu veľký úspech. V jednom období ovládol územie od kanálu La Manche až po Moskvu. Po bitke pri Waterloo sa však na trón vrátili pôvodní vládcovia a Napoleónova ríša sa rozpadla. Ako poslednú snahu môžeme označiť Hitlerovo úsilie o vytvorenie vlastnej európskej tisícročnej ríše. Jeho vláda však vydržala sotva 12 rokov. Na konci prvej svetovej vojny vznikla v Ženeve spoločnosť národov, ktorá sa mala usilovať o vytvorenie jednoty v Európe i na celom svete. Neskôr bolo jej sídlo prenesené do New Yorku. Otázkou zostáva, či tieto snahy o zjednotenie boli úspešné. Udalosti, ktoré môžeme každý večer sledovať na televíznych obrazovkách, o veľkom úspechu nesvedčia. Nikto nevie, čo môžeme v najbližšej budúcnosti v Európe očakávať a do akej miery bude dosiahnutá jednota. Proroctvo z knihy Daniel nedáva veľkú nádej na zjednotenie. Čo teda prinesie budúcnosť? Kráľ Nebukadnecar videl vo svojom sne kameň, ktorý bez zásahu rúk udrel do nôh sochy a rozdrvil ju. Kameň sa potom stal obrovskou skalou a naplnil zem. Na základe naplnených častí proroctva možno očakávať, že sa splní aj táto predpoveď. O akú udalosť ide v závere sna? Niektorí vykladači tvrdia, že kameň predstavuje Ježišov druhý príchod na našu zem. Bez pochyby však nežijeme v dobe zlatej hlavy, strieborných ramien, medeného boku alebo železných nôh. Žijeme v dobe tesne pred tým, ako kameň zrazí celú sochu. V čase pred nastolením nového kráľovstva. V Božom kráľovstve nebude žiadna choroba, žiadne trápenie ani smrť. Nebudú tam rozvody ani ekologické katastrofy a miesta, kde vládne hlad a bieda. Bude tam pokoj a mier. A vládcom v tom kráľovstve bude Ježiš. Lebo vo chvíli, keď zaznie povel, hlas archaniela a Božia trúba, sám Pán zostúpi z neba a prví vstanú tí, čo umreli v Kristu. Potom my, ktorí budeme nažive, spolu s nimi budeme v oblakoch uchvátení do vzduchu v ústrety Pánovi. A tak navždy budeme s Pánom. Ako sa môžeme pripraviť na príchod Ježiša Krista? Príprava na túto významnú udalosť spočíva predovšetkým v budovaní vzťahu dôvery k tomu, ktorý nám toto zasľúbenie dal. Teda budovanie vzťahu dôvery k Bohu. Vzťah k Bohu je v mnohých smeroch podobný vzťahu k milovanej a milujúcej osobe. Keď dvaja ľudia vstupujú do manželstva, sľubujú si vernosť v akejkoľvek situácii. Milujú jeden druhého a veria, že nič nemôže ich lásku rozdeliť. Keď dokážu nedokonalí ľudia medzi sebou vytvoriť taký nádherný vzťah, prečo by nemohol vzniknúť vzťah plný dôvery k tomu, kto nás vo všetkom nepochopiteľne prevyšuje?
História nezaznamenáva iba vzostupy a pády jednotlivých národov. V dejinných udalostiach môžeme vidieť toho, ktorý má všetko vo svojich rukách. Pozýva všetkých, aby sa pripravili na jeho kráľovstvo. Biblia hovorí, že Ježišov príchod na zem bude sprevádzať Božia sláva a sprievod nespočítateľného množstva nebeských bytostí. Ježiš obíme každého z nás, vezme nás za ruku a povie: "Vitaj doma." Tomu hovorím nádej. V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Soňa Valentová, Rastislav Rogel, Vladimír Durdík, Dušan Jamrich, Vladimír Štefuca, Boris Farkaš. Ďalej spolupracovali majster zvuku Vladimír Lenko, produkcia Bronislav Šoš, preklad Mikuláš Pavlík, strih Rudolf Naď, jazyková a odborná spolupráca Darina Matisová, Mária Muráňová, Miroslav Danihel. Réžia slovenského znenia Jela Hirgelová. Vyrobilo štúdio Nádej.